Ahojte dievčatá, tu Oľa. Rada vás opäť vidím pri ďalšom videu. Neviem, či sa to zdá len mne, ale v tomto lete je viac svadieb ako po iné leta. V každom prípade sú to pozitívne správy, takže sa z toho teším. Neobyšlo to ani mňa. Len svadbu som nemala ja, ale jedna z modeliek môjho školáceho centra. No a takto príležitostne som si ju zobrala osobne ja, aby sme jej spravili svadobné nechty. Tak si poďme pozrieť, ako to prebehalo. Takéto máme ručky. Jeden nechtík sa stratil, ale nevadí. Všetko napravíme. Prvá rozhodnutá vec bola zmena tvaru nechtov. Ja som videla na 100%, že takýmto ručkám bude viac vyhovovať okrúhly tvar. Vtedy budú ručky vyzerať o mnoho elegantnejšie. Veľmi sa teším, že modelka bola tiež za a samozrejme to neuľutovala. Však uvidíte premenu na konci. Ja som zatiaľ odstranila starý materiál a maximálne stenšila hrúbku polygelu, aby nechtíky nemali tučnú špičku. Nechala by som trošku viac polygelu v prípade, keby som mala v pláne následne použiť len gelák, ale tu som vedela od začiatku, že budeme spevňovať nechty gelom a tým pádom stačí aj tenšia vrstva. Pri korigovaní tváru nechtov pilníkov dávam pozor na bočné steny. Minule s nimi mala modelka riadny problém. Chýbalo tam naozaj veľa a všetko museli doplniť kočky na školení. Bola to makačka, ale vďaka ich práci je teraz voľný okraj celý a nemusím tomu venovať až toľko času. V podstate len narovnám tvár a zmatnem povrch nechtovej platničky. Prostredníček potrebujeme predĺžiť. Neukazujem často predĺžovania nechtov na šablónky, keďže primárne sa venujem gel laku a nie gelovej modeláži. My s modelkami pestujeme svoje prirodzené nechty do dĺžky, ktorá je pre ne komfortná. Ale samozrejme sem tam sa stane, že nejaký jeden sa zlomí alebo sa udre a vtedy ho predĺžujem, aby sme nemuseli skracovať všetky ostatné. No a pred svadbou sa o tom ani neuvažovalo. Poznám všetky štandardy predĺžovania na šablónku. Rozumiem, že nechtíky by sa mali skracovať ku koreňu, aby sa nastavila šablónka. Ja však mám rada nestracať čas na skracovanie nechta a nastaviť šablónku pod voľný okraj. Páči sa mi to, že takým spôsobom sa vyhneme zatiekaniu gelu pod necht, čo potom častokrát spôsobuje aj prasknutia pri bodoch rastu. Následne viem lepšie podbrúsiť gel znútra. Nebojím sa, že zasiahnem do živej kože, alebo že nechtík bude mať zo spodu schod pri odrastaní. Môžete napísať do komentárov, ako to robíte vy, prípadne či tu mám niekoho, kto má rád tento postup, alebo idete podľa klasickej rokmi zaužívanej schémy. Narovnávam dĺžku nechtíkov takým spôsobom, aby prostredník bol o milimeter dlhší ako sú ostatné. Keďže je široký, dĺžka ho vizuálne zúži a pri celkovom vzhľade budú nechtíky vyzerať na oko rovnako. Kým urobím manikúru, ukážem, s akými nechtíkmi modelka prišla ku nám prvýkrát. Táňa sa objednala ku nám ako modelka na školenie. Vedela som, že má urobenú modeláž, ale na fotke zhora nebolo vidno zbrúsené a chybajúce bočné steny. Tak aspoň dievčatá mali na školení ťažší prípad. S takým sa určite ešte stretnú počas svojej práce. Vtedy sa však natrapili. Doplňali každú bočnú stenu, vďaka čomu som ja mala tentokrát menej trápenia. Kočky to spravili tak kvalitne, že som ani nemusela nič doplňať alebo upravovať. Stačilo len zmatniť povrch a vytvarovať špičku.
Keď je manikúra spravená, prechádzam na modeláž. Ako vždy, najprv dávam podkladovú vrstvu elastickej bázy. Na túto prvú vrstvu dávam najväčší pozor. Musí byť dotiahnutá čo najhlbšie pod kožičku a nesmie zatiecť. Tam, kde zateče táto vrstva, tam následne zateče aj gel, aj farba. Ťažko sa to potom odstraňuje. Takže radšej dať pozor predtým, ako poslať kručku do lampy. Na modeláž a spevnenie nechtov som zvolila fluffy gel pekného rúžového odtieňa. Už som ukazovala prácu s týmito gelmi v predchádzajúcom videu. Klasicky ako pri všetkých modelačných materiáloch, najprv nanášam tenkú vrstvu gelu po celej ploche nechtiku, aby sa potom kvapka, ktorou budeme modelovať apex, roztiekla po mokrom podklade. Čím viac som používala tento gel, tým rýchlejšie som si zvykla na jeho hustotu. Minule som spomínala, že môže dlhšie trvať, kým sa gel sám rozteče do správnej architektúry. Ale vďaka tomu, že sa ten gel trochu zohreje od tepla nechtovej platničky, tak ho stačí akurát napraviť tenkým škecom a otočiť nechtik. Pri zadefinovaní, aké svadobné nechtiky by si predstavovala modelka, ukázala mi dve fotky. Podľa nich som pochopila, že francúzska bude najlepšia voľba. Francúzska manikúra je typ dizajnu, ktorý nie len, že nemôže skryť nejaké nedokonalosti nechtov, ale naopak, ešte ich viac ukazuje. Ale my máme pekný rovný tvar na všetkých nechtoch, takže som do toho išla s istotou. Keď máme hotový podklad, tak ďalším veľmi dôležitým krokom bude vždy odmasniť výpotok z gelu. V prípade, že na to zabudneme, naša farba, ktorou budeme následne maľovať, začne bojovať s výpotkom a vznikne línia, ktorá sa bude zdať nerovná, ako keby sa vám trasla ruka pri kreslení. A toto určite nechceme. Najprv nanášam gel na okraj nechta rovnou čarou, vyhodnocujem, kde je stred nechta. Toto je náš štartovací bod, od ktorého vediem škekec hore do obidvoch strán. A to je tak všetko. Podľa tých fotiek, čo mi ukazovala modelka, som pochopila, že by sa zišiel aj nejaký trbletavý akcent na nechtiky. Pôvodne sme uvažovali nad kamienkami, ale ja som si spomenula na krásny trbletavý gel lack Feel Magic od značky Ruscona. Zdalo sa mi to ako lepší nápad. Chcela som, aby tá manikúra vyzerala decentne a nie zaťažená kamienkami. Veľmi sa mi páči, že tieto trbletky vyzerajú úplne unikátne na rôznych podkladoch. Dávam ich tesne pod kožičku v strednej vrstve, aby pekne vynikli a vediem dostratená ku stredu nechta. Keď som robila takto prvý nechtík, pýtala som sa modelky, či je s tým spokojná. Dôležité bolo, aby sa to páčilo jej. Keby chcela kamienky, tak samozrejme by som jej aj tie spravila pekne. Ale Tania rada zostala pri tomto mojom návrhu, čomu som sa potešila aj ja. Napíšte mi, či sa vám páči takéto naše prevedenie svadobnej manikúry. Či by ste si aj vy zvolili nejakú klasiku, alebo máte iný názor na to, ako by mali vyzerať nechty na svadbe? Trbletky sú úplne tenké, vôbec netrčia a nevytvárajú žiadny objem, čiže následne ich stačí len prekryť strednou vrstvou topu, ktorý sa rozrovná a zjednotí bielu špičku a trbletky. Dúfam, že vás bavil celý proces tejto manikúry. S takýmito nechtíkmi modelka išla oslavovať jeden z najdôležitejších momentov vo svojom živote. My sa tešíme spolu s ňou, no a vidíme sa v ďalších videách.